Siedme zastavenie. Pán Ježiš druhý raz pada pod krížom. Pán Ježiš druhý raz padá. Únava a vyčerpanie. Aspoň na chvíľu si oddychne aj napriek bolesti, ktoré ho trápia. Prečo len toľko utrpenia? Vravieval nám to. Stále nám to pripomínal, koľko veľa bude musieť trpieť. Nechápali sme ho a báli sa ho spýtať, o čom hovorí. Keď nám o svojom utrpení hovoril zase, nevydržal som to. Napomenul som ho, že nesmie takto hovoriť. A že hoci ho všetci opustia, ja nie. No on mi povedal: Peter, skôr než kohút 3-krát zaspieva, 3 razy ma zaprieš. Cítil som zlosť, ale bola to zlosť mojej pýchy, lebo som opäť zistil, že sa mýlim, že nemám pravdu. A on opäť dokazuje, že neprišiel na zem súdiť, ale tento svet spasiť. Znova som padol. No on bol ten, ktorý ma opäť vrátil na správnu cestu. Ak aj teba napomínajú, nehnevaj sa, nevspieraj, neutekaj pred pravdou, ale vykroč spolu s Ježišom po ceste pokory, trpezlivosti a lásky.